Ahojte, ja vás tu všetkých vítam. Poďme sa pozrieť, kto vám ide do života do konca roka, či to bude niekto nový alebo starý. Uvidíme, čo nám kartičky ukážu. Takisto sa vám chcem poďakovať za každý like, za každý odber. Budem rada, keď ma začnete odberať, budeme si sem dávať aj nejaké rituály, či na lásku, či na peniaze, čokoľvek, čo budete riešiť v tom živote. Alebo na nejaký nový začiatok. Takisto osobné výklady si môžete u mňa objednať na mojom maili, nechám vám ho dole. Takisto si viete objednať aj numerologický výklad, treba aj kontabilitu vášho vzťahu, prečo ste sa stretli, dôvod možného rozchodu, či ste karmickí partneri a tak ďalej. Takže, alebo teda priamo na vás numerologický výklad, pokiaľ chcete začať sami na sebe pracovať, na takej tej svojej hodnote, alebo kde robíte chyby, alebo keď neviete začať, že ako to napraviť, hej, tak vlastne tam máte aj taký postup. Ale teda poďme sa pozrieť na tú lásku do konca roka. Môžete si vyberať balíček číslo 1, kývadielko, balíček číslo 2, to je rúženín, možno to vyzerá jak také biele, jak kryštál, ale je to rúženín a takéto srdiečko, takýto prívesok. A ja tu už vítam všetky jednotky, čo si vybrali toto kývadielko. Poďme sa hneď pozrieť na vás, kto alebo teda čo vás čaká v tej láske do konca roka, hej. Môže byť v znamení blížencia, vyjednávaní. Reagujte na výzvy, nebo sa pred vami otvorí nová cesta. Hej, tu sa možno vy budete rozhodovať, ale môže byť teda, ale samozrejme nemusí byť také znamenie, hej, môže to byť ascendent a tak ďalej, ale potom tu máme raka, súnáležitosť, citlivé introspektívny období a váhy. Priniesie mier do svého života a vaše vzťahy sa prokvetnú. Pardon, len zle vidím na to. A je tu zrušenie. Takže môže to byť blíženie, zrak alebo váhy, ale samozrejme nemusí. Pozrieme sa bližšie do tarotu. To vás čaká do konca roka v láske. No hneď sa nám tu ukázal nejaký muž a dokonca môže byť ohnivého znamenia. Toľko kariet všade. Nikdy neviem, s ktorými budem vykladať. Takže prvé si vyložím a potom si povieme. Tu máte aj viacej možno tých mužov. Už otočte si to. Pokiaľ tu mám nejakých mužov. Dáme to. No,
tu je niečo zastavené. Hej, nejaký vzťah. Ja to vnímam, keby sa vy tu máte možno viacej teda tých mužov, alebo to, čo zažijete do toho konca roka. Vy, keby ste tu možno dlhodobo boli v nejakom, keby ste sa nevedeli pohnúť. Môže byť, že vy ste tu si ohľadne niekoho spravili ilúzie, čakali ste tu na tú osobu. Hej. Boli tu teda nejaké ilúzie, momentálne tu môže byť medzi vami nejaká nekomunikácia. A teda sa vám sem bude vrácať niekto z minulosti. Ale ja tu vidím aj niekoho nového, hej. Hovorím, s týmto z minulosti mohol byť aj zadaný, alebo niečo také, hej. Ale samozrejme nemusel byť. Ale ide mi, že mohol tu niekoho mať. Vy ste si vytvorili nejaké také tie ilúzie o ňom, alebo možno nejaké také tie predstavy, že raz budete spolu rodina, raz, že k sebe patríte, hej. Bola tu medzi vami neskutočná príťažlivosť, také vzrušenie, hej, že jeden druhého ste tu brutálne priťahovali, hej, tá príťažlivosť je tu podľa mňa stále medzi vami. Možno to, čo ste s ním zažili, ako buď v posteli, alebo tak možno nikdy v živote. A toto vás môže lákať u toho človeka. Ale ja tu vnímam, že vám smíde ešte niekto nový do toho života a takéto rozhodnutie bude na vás. Hej? Bude na vás. Ja si myslím, že vy tohto, kto sa vám vráca do toho života, síce vás to bude stále lákať, stále budete nad tým premýšľať, ale už to budete chcieť uzavrieť. Lebo vy keby ste tu aj pracovali sama na sebe, na nejakej takej tej hodnote, že vy ste sa tu možno odputávali od toho človeka. Hovorím, že tu možno boli tie ilúzie, ale teraz to vidíte tak inak, tak jasnejšie by som povedala a že ste si fakt uvedomili, že to boli len vaše predstavy, vaše ilúzie a vy ste sa dlhodobo nevedeli možno pohnúť z miesta, hej. Vy ste tam boli tak zaciklení v tom vzťahu, že mohli ste tam čakať, kedy to už príde, kedy budete spolu, hej, mohol vám tam niečo nasľubovať, že budete spolu a tak ďalej. Ale nič sa nedialo, hej, že to boli buď len jeho nejaké sľuby, mohli ste sa tu aj rozísť, mohla byť medzi vami aj nejaká hádka. Nejak zle. A toto je to, že vy to tu budete, možno to úplne každý nemá ešte spracované, ale vy, hovorím, na tom už pracujete a vy toto tu budete uzatvárať. Hej, vy tu budete uzatvárať tento vzťah. Sice bude to možno, že sa tu budete ešte rozhodovať, lebo presne, že vám vstúpi niekto nový do života, ale ešte budete váhať. Ale ja tu vnímam, že vy si vyberiete toho nového. Že ten nový, kto vám príde do života a vlastne ten bývalý, čo vám spôsobil nejakú bolesť, nejaké sľuby, nejaký odchod, tak jemu sa to len všetko vráti, hej, to bude jeho taká karma. Vy mu nadstavíte takéto zrkadlo, jak on sa zachoval. A pritom vy sa mu nebudete chcieť ani pomstiť, hej, že neberte to, že teraz, že vy sa mu pomstíte. To vôbec nebude o tom. Ale presne, vy si tu vyberete už novú cestu. Vy sa tu aj s tým tak zmierite, hej, že tým, že proste dobre zachoval sa, tak jak sa zachoval, že vy ste si vytvorili tie ilúzie. Zahltenie, premnožený, zavalený, hrdosť, hej. Vy už máte takú tú svoju hrdosť. Porážka. Hovorím, možno tu bude také obdobie, že nebudete fakt vedieť, čo máte spraviť, môže sa tu vo vás byť
rozmýšľate, možno veľa sa vás dalo aj sa začalo teda same sebe venovať, dali ste možno prácu na takéto prvé miesto. Ale hovorím, tá osoba, keď sa k vám vy budete mať hrdosť a vy sa hlavne budete bať aj znova takého sklamania. Vy ste si uvedomili takú tú vašu hodnotu, takú tú silu, čo je vo vás a čo všetko dokážete zniesť, hej? Že proste fakt vám bolo ubližené, stojíte tu pevne na nohách, proste nechcete sa už blúdiť v nejakom kruhu alebo vrácať do nejakej minulosti. A preto vy ste šli do takej tej svojej hodnoty. A hovorím, a väčšinou to vždy tak býva, že vlastne keď si človek uvedomí tú svoju hodnotu, tak sa k nám vlastne vždy chce vrátiť ten, koho sa možno držíme, hej, lebo on to cíti, že sa odputávame, že sa máme dobre, že sme šťastní. A aj tu vidím u vás takéto šťastie. Hej, že proste, že si začnete, že uvedomovať, že vlastne vy ste šťastná sama so sebou, že na čo boli tie ilúzie, na čo tam bolo, môže sa vám to ešte nejaká pravda odhalovať, ale ste si zobrali takú tú svoju hrdosť a chcete ísť ďalej a chcete tu zažiť niečo nové. Takže hovorím, že vy podľa mňa dáte tomu novému, kto vám vstúpi do života a môže to byť presne také nečakané, by som povedala. A to bude možno to rozhodnutie, ktoré učelíte vďaka tomu novému človeku. Že sa rozhodnete preňho. Takže tak, ja vám ďakujem veľmi pekne jednotky a majte sa krásne, ahojte. Ahojte, ja už tu vítam všetky dvojky, čo si vybrali tento rúženín a poďme sa teda pozrieť na vás, láska, do konca roka. Môže to byť kozorožec. Zdolávajte prekažky pro pocit úspechu. To je váš výkon. Môže to byť lev. Svíte ako hviezda jasná a môže to byť panna. Sklíte, co zasejete. Takže, ale samozrejme nemusí byť aj, môže to byť aj iné znamenie, môže to byť o ascendent a tak ďalej. A ďalej je tu záujem. Takže ale pozrieme sa ďalej, čo vás tam čaká, alebo teda čo sa tam bude diať. Páž pentaklov, tyška pentaklov, stolník. Ja tu hneď vnímam, že vám sem ide niekto nový do života. Je to niekto nový. Dvakrát tu mám pážatku pentaklov. Môže byť mladší od vás, ale nemusí byť. Ale vy tu momentálne môžete mať aj nejaké problémy, poťaže, nejaká nerozhodnosť je u vás. Ale tento človek bude niečo takéto, čo si zaslúžite. Možno ste už ani nedúfala.
Vy tu môžete mať ešte zlomené srdce, hej, alebo aj tá osoba môže mať zlomené srdce, ale ide mi, že vy tu máte zlomené srdce, vy tu ešte niečo uzatvárate. Na tohto človeka ste možno čakali tak dlhodobo. Môže to byť niekto, hovorím, ide mi, že ho nepoznáte, toho človeka. Môže to byť buď nejaké nečakané stretnutie, a vnímam tu prvé viacej takú komunikáciu, hej, či SMS-ky alebo cez nejaké sociálne siete, to tu tak vnímam, že budete s ním skôr takto komunikovať. A tento muž bude mať o vás teda veľký záujem. Ale vy si tu musíte dať ešte niečo uzavrieť v tom živote, hej. Niečo tu momentálne môžete riešiť, niečo, čo je dosť pre vás ťažké. Môže vás tu dosť bolievať hlava, premýšľate tu, bije sa to vo vás rozum versus cit, hej. Môžete byť aj po nejakom rozchode, alebo teda nemusel byť teraz ten rozchod, ale nemáte to stále spracované, uzavreté, ale teda máte tu úspech. Takže do konca roka vás tu čaká niekto nový, ale presne nebojte sa nejakej zmeny, hej. Vy tu môžete mať nejaký strach. Nebojte sa toho. Dajte tomu šancu. Vy musíte zdolávať nejaké prekažky. Toužení. Nedostatočnosť a podráždenie tu máme. Tento človek bude pre vás taká inšpirácia. Hovorím, vy tu môžete byť ešte v nejakej buď minulosti, alebo tu po niečom tužíte, hej, taká nostalgia. Vy sa možno, mohol vás niekto aj ponižovať, hej. Vy sa tu možno necítite úplne dostatočný, docenený, alebo jak by som to povedala, ale svieti ako hviezda jasná, hej, nebojte sa, proste hovorím, to tu bude, sú tu milenci, bude to niečo pekné, bude to niečo nové, vy tu budete pre toho človeka jak taký motýlik, hej. Bude to fakt niečo, na čo ste vy možno dlhodobo čakala, nejaký taký ten vzťah, hej. A vnímam tu aj dosť zemské znamenie. Dosť sa mi to tu tak bije, to zemské znamenie, ale samozrejme nemusí to byť teraz len to znamenie, ale hovorím, vy tu ešte musíte sa dostať z nejakého mentálneho väzenia. Vy ste výhrou svojho života, ale konečne vám vyjde také slniečko, taký kľud, budete mať taký pokoj. Vy ste sa tu možno dosiahli sami do seba. Hej, že fakt sa vám možno momentálne nedarí, neviete, čo máte robiť, neviete, čo máte so životom robiť, hej. Je to také možno depresívnejšie, možno ste tu viacej momentálne podraždení, ale pretože možno sa vnímate ako nedostatočný alebo tak, ale to vôbec nie je pravda. Ste úžasní, máte tu úspech, ste tu proste také slnečko a to slnečko vám konečne vyjde, hej. Konečne niekto príde, kto vám tu dá to tie pentakle, hej. Niečo už stabilné, niekto, čo bude chcieť s vami budovať, na čo ste možno čakali. Takže to bolo pre vás balíček číslo 2. Ja vám ďakujem a majte sa krásne. Ahojte. Takže ahojte, ja tu vítam všetky troječky, čo si vybrali toto srdiečko. Poďme sa pozrieť na vás. Môže byť znamenie panna, biku alebo vodnár. Šanca na zlepšenie zdravia a vitality vedie k spokojnosti. Prehodnocenie, zmena názoru, tu budete mať. A vodnár.
zestup vašeho vnútorného odhalení, probúdzený a sklamanie. Takže možno momentálne ste tu sklamaní, ale pozrieme sa na to bližšie. Čo nám kartičky ukážu, čo nám porozprávajú. Miernosť. Tu sú možno nejaké obavy. Ale ja tu vnímam, že vám sem ide teda niekto nový do toho života. Ale pozrieme sa ďalej. Môžete sa tu ešte liečiť z nejakého sklamania, môžete tu mať nejaké strachy, obavy. Ale tá dúha tu za chvíľu vyjde. Vy tu môžete mať aj viacej osôb, lebo môže sa vám vrátiť do života a niekto do vás sklamal. Hej. Tu je nejaké sklamanie. Toto môže byť aj niekto, kto môže sa tu rozvádzať. Hej, že môže tu prechádzať nejakým rozvodom, alebo ho tu môže ešte čakať súd. Sú tu obavy, ako to dopadne. Je tu nejaký smútok. Ale vy tu pochopíte nejaké veci. Je tu presne tá zmena názoru. Možno ten človek, čo vám ubližil, sa začnete pozerať na tie veci inak. Vy tu môžete mať obavy z budúcnosti, jak to dopadne, hej, nejaký strach, možno už ani neveríte na lásku. Hej, že môže tu byť už nejaká nedôvera na tú lásku. Vás tu drží stále nejaká minulosť. Vy sa tu skrz tú minulosť neviete posunúť niekam inam. Hej? S tými myšlienkami vás tu možno veľa vecí dusí. Ste tu jednoducho sklamaní, sa tu momentálne liečite. Ale ja tu vnímam, že vám sem ide niekto nový do toho života, niekto, kto vám vyčarí úsmev na perách, hej, bude to s tým človekom iné. Bude to teda niekto nový. Ale vy už ste tu taká, on bude, môže byť mladší, ale nemusí byť, ale môže sa tak akože taký možno v tom úplne taký nevyzretejší ale vy ste tu už presne tá kráľovná, je to ešte také pážatko, hej. Vy už ste si niečím prešla, hej, mohli ste mať presne tú rodinu, manžela, alebo tak. Alebo nejaký dlhodobý vzťah, ktorý nevyšiel, hej, kde vám bolo ubližené a už ste tu taká tvrdá, taká rázna, vy tu dosť aj odsekávate možno ľudí, ale toto bude niečo také fakt, že nečakané. Je to, máte tu dvojku pohárov, bude to taká spriaznená vaša duša. A už sa k vám rúti. Možno niekto ho už aj pozná. Ale skôr mi tu ide, že ho stretnete.
Ale hovorím, prvé si potrebujete dať doriešiť toto. Hej, buď nejaký súd, alebo uzavrieť nejakú minulosť. Lebo tu je ešte smútok za tou minulosťou. Hej, plakanie za tým, čo ste mali, ale za vami je niečo, čo vy ešte nevidíte, hej. Zase sklamanie, no. Nuda. A hanba. Takže presne, vy tu potrebujete ešte spracovať to vaše sklamanie. Možno ste tu fakt nudíte, ste tu bez záujmu, hej. Možno fakt momentálne ste tu tak znechutená z tých chlapov, alebo teda mužov, potožte si to, že strašne, lebo ste si prešli nejakou bolesťou, hej. A mohol vás tu niekto aj ponižiť, alebo vy to tak vnímate, že ste tu boli ponižená, znechutená, ste tu a tak ďalej. Ale hovorím, skúste dať tomu šancu, ide vám sem nejaká ponuka od nejakého nového človeka. Môže to byť vaša sprázdnená duša, niečo to, čo potrebujete momentálne v tom vašom živote, ale čím skôr si zahojíte rány, tým to skôr bude. Lebo môže byť, že vy toto aj prehliadnete, alebo presne budete sa trápiť nad tým, čo bolo. A môžete tu mať strach, čo bude. Ale nemajte. Ďakujte za všetko. Hej. Proste tento človek, čo vám príde do toho života, tak vy budete mať taký zmenu názoru na tie vzťahy, hej? Ale ten človek tu bude mať dosť ťažké sa k vám podľa mňa dostať. Takže, tak, to bolo pre vás balíček číslo 3. Ja vám ďakujem a majte sa krásne, ahojte.